Toto je Nissan Interstar. Veľkosť kamiona, pohodlie osobáku. Priestranný a pohodlný interiér s množstvom odkladacích plôch. S klopením sedadla dostanete výbornú pracovnú plochu. Sem si môžete odložiť dokumenty. Stredové sedadlo nie je len obyčajné sedadlo, je v ňom schovaný odkladací priestor. Do odkladacieho priestoru sa dá dostať aj odklopením ďalšieho sedadla. V kabíne vodiča je naozaj veľkorysý odkladací priestor. Nissan Interstar, to je pracant aj kancelária v jednom. Ako vidíte, priestoru pre náklad je naozaj dosť. Nissan Interstar, veľkolepý priestor pre vodiča a spolujazdcov vpredu a pre náklad vzadu. Zastavte sa, čakáme vás.